Kvalifikačné boje na Euro 2024 sa skončili a v rýchlosti sa len pozrieme na skupiny, ktoré sa medzičasom už rozlosovali. Pozrieme sa na slovenskú českú skupinu a určíme si aj, ktorá skupina by mala byť tou povesnou skupinou smrti. Slováci a Česi zhodne skončili na druhej priečke vo svojej kvalifikačnej skupine a boli v treťom koši na losovaní do skupín na Eure 2024. Práve preto nebolo možné, aby sa stretli v jednej skupine. Skupiny sú teda rozlosované následovne. Skupina A, Nemecko, Škótsko, Maďarsko, Švajčarsko. V skupine B je Španielsko, Chorvátsko, Taliansko a Albánsko. V C skupina Slovinsko, Dánsko, Srbsko, Anglicko. V skupine D je Francúzsko, Rakúsko, Holandsko a ešte sa určí štvrtý člen z playoff. V skupine E je Slovensko a okrem našej reprezentácie to bude Belgicko, Rumúnsko a takisto ešte sa doplní štvrté mužstvo z playoff. A v skupine F sa nachádzajú teda česy a k ním Portugalsko, Turecko a rovnako ešte na štvrté mužstvo si počkáme z play-off. Čo sa týka postupových šancí Slovenska a Česka na Eure 2024 do vyraďovacích častí, tak favoriti sú jasní v skupine, u našej je to Belgicko, v tej Českej Portugalsko a zápasy Slovenska s Rumúnskom a Česka s Tureckom by mali byť rozhodujúce v boji o druhé miesto. Čo sa týka play-off a štvrtého týmu v skupinách, tak keď sa pozrieme na tie vetvy, najväčšou pravdepodobnosťou by mali k Čechom prísť Gréci a pre Slovákov hrozia Ukrajinci. V takom prípade by som povedal, že Ukrajina by mohla byť výrazný faktor v boji o postup, respektíve možno druhý najväčší favorit v boji o postup. No, takže uvidíme, že či sa tieto prognozy naplnia. Pokiaľ áno, tak by sa dalo povedať, že tá česká skupina je možno najľahšia zo všetkých šiestich. Na rovinu musíme priznať, že ani tá slovenská nepatrí medzi tie najťažšie a postup je pre obidve mužstva reálnym a mal by to byť vlastne cieľom na EUR 2024. Pozrime sa ešte na tú najťažšiu skupinu. Z môjho pohľadu je to skupina B, kde sa stretlo víťaz z posledného eura Taliansko, Španielsko, Chorvátsko a Albánsko. Albánsko je rovnako ako Španielsko víťazom svojej kvalifikačnej skupiny. Španieli sú semifinalisti z posledného eura, tam práve to Aliansko vyhralo, ako som spomínal, no a Chorváti, tak tí na posledných majstrovstvách sveta v Katare skončili tretí, takže jedno sa všetko o mužstva, ktoré sú na vrchole svojej formy a bude to naozaj veľmi zaujímavá skupina. Samozrejme do eura nám zostáva ešte pol rok, bude sa hrať od polky júna do polky júla, takže k futbalu a k euru sa ešte budeme opakovane vrácať. Toto bol len taký rýchly pohľad na to rozlosovanie, ktoré sa konalo pred pár dňami. Ďakujem za sledovanie, verím, že sa uvidíme aj pri ďalšom videu a do komentárov mi zatiaľ môžete napísať, kto je váš favorit na výhru v celom eure. Majte sa!